Júlové zasadnutie Európskeho parlamentu sa, ako to už býva, venovalo otázkam výmeny predsedníckej krajiny Európskej únie. Dánsko ukončilo svoje 6-mesačné predsedníctvo a Cyprus ho začínal 1. júla. Pri hodnotení dánskeho predsedníctva sa hovorilo o tom, že svoje úlohy rotujúceho predsedu vykonávali dobre, kompetentne, veci organizovali tak, ako bolo treba a ukázalo sa znovu, že menšie krajiny tradične túto funkciu vedia vykonávať lepšie ako veľké štáty, efektívnejšie, nie tak až zbyrokratizovanie a dánske predsedníctvo si teda môže pripísať znamienko plus za svojím predsedníctvom. Nová predsednícka krajina Cyprus nastupuje vo veľmi ťažkej situácii, keď sa pred Európskou úniou nahromadilo mnoho, povedal by som, vyslovene existenčných otázok, osobitne v oblasti finančnej, hospodárskej, bankovej. A navyše Cyprus čakal na svoje predsedníctvo 8 rokov a keď do neho nastúpil, tak ho to nezastihlo v najlepšej forme a v najlepšej kondícii. Cyprus sám potrebuje pôžičku z eurovalu a Turecko robí všetko možné, aby znepríjemnilo pre Cyprus život, ako pre predsedníctvo krajinu. Vyhlásilo, že s ním nebude udržiavať nejaké kontakty, ale nemyslím si, že to bude až také dramatické, pretože aj sami Turci vyhlásili, že budú komunikovať so stálym predsedom pánom von Rompuyom a s Európskou komisiou. Ja som presvedčený, že Cyprus tiež bude vykonávať tú úlohu, ktorá zostala teraz, keď už máme stáleho predsedu Európskej rady, že ho bude vykonávať dobre. Poznám mnohých cyperských diplomatov, ktorí sú dobrí profesionáli a práve tých 6 mesiacov byť na čele Európskej únie je dobrá príležitosť, aby ste pozitívne zviditeľnili svoju krajinu. Z tých priorít, ktoré Cyprus prezentoval, cyperský prezident na zasadnutí pléna Európskeho parlamentu, sú logické, že budú robiť to, čo vyplýva z ich geografického postavenia, spolupráca s južnými partnermi, aktivita v oblasti rozširovania, pretože s Čiernou horou sa začali prístupové rokovania, a aj ďalšie priority, teda, že budú sa snažiť, aby Európa vyzerala dobre vo svete a aby bola bližšia svojim susedom. Takže myslím si, že z pohľadu týchto dvoch predsedníctiev budú úlohy, alebo Európsky parlament vysloví spokojnosť s tým, ako fungovalo dánske predsedníctvo a zaželal úprimne cyperskému predsedníctvu všetko dobré, lebo jeho úspechy budú aj úspechy všetkých.